krásny zážitok podľa mňa. Furt chodím po tom moste, pešo na bicykli, autobusom, autom, tak teraz, že to preplavem. Ja som bol aj minulý rok, takže viem, čo ma čaká, takže je tam rešpekt, ale hlavne radosť. Voda je za prvé teraz teplá, má 20 stupňov, není vysoký stav vody, takže myslím, že 20 minút vo vode by sa dalo. Osobne si myslím, že to trošku, ale trošku len športuje a tie svaly má trošku akože neochabnuté, že by sa to dalo. Tak počasie som netušil, že aké bude, tak to sa ukázalo, že také akurát na plávanie vhodné. Ja som už v Dunaji plával, sú miesta, kde sa dá surfovať, takže tá špina nie je až taká kritická. Minulý ročník, že bol veľmi úspešný, tak ma zo pár kamarátov nalanárilo, aby som sa prišiel pozrieť a prišiel si to vyskúšať. A zo do okolností mi to aj vyšlo, že som tu. A môžete mi povedať, že aké máte pocity pred tým, ako idete preplávať ten Dunaj? No, nie je tu také teplo, ako je v Thajsku, ale tak čo už, no. Keď je zima, tak je zima, keď je teplo, je teplo. Ja si myslím, že to dáme. Áno? Ja sa teším už od minulého roka na to. Áno, takže tak žiaden strach, iba radosť. Rešpekt je, ale radosť takisto. My v Bubo sme zvyknutí robiť intenzívne zážitky na všetkých 6 kontinentoch a tak som si povedal, že prečo to nespraviť aj doma. Doniesť niečo unikátne. Viem, že toto plávanie cez Dunaj sa nerobí ani vo Viedni, ani v Budapešti, takže Slovensko má prvenstvo a zároveň chcem aj ukázať našim sprievodcom, že dá sa naozaj z ničoho, len človek sa pozrie okolo seba, spraviť jednu neuveriteľnú vec a zážitok. Verím, že každému sa bude páčiť. Ja myslím, že to byl ten nejintenzivnější zážitek tohoto roku. A prečo? Proč? Protože pohromadě takhle v tom nejhezčím, co máme v Bratislavě, se sejít, to je prostě nádhera a ta studená voda to zintenzivňuje ještě trošičku samozřejmě. Voda mala krásnych 20 stupňov, zlaté piesky. Veľmi som si to užil. Je to vlastne, že sa iba láhnete a ťaháte sa prúdom dole. Je to super. No, bolo to chladné, ale zvládol som to nakoniec nejako. Skoro vymýšľal som do poslednej minúty skoro, ale tu nám kamoš prehovoril a úspešne sme to dali teda všetci.